Najstratený vrtuľník v ťažko prístupnom teréne bolo náročné. No nie natoľko, aby to naši vojaci v spolupráci s policajtmi a hasičmi nedokázali. Rámec cvičenia záchrana 2023 bol nasledovný. Vrtuľník transportný Mi-17 s 5 členmi posádky na palube letí s výsadkou z letiska Košice na letisko Prešov. V blízkosti Slanských kopcov posádka zaznamená problém s motorom vrtuľníka. Tento problém ohlási na väžu, začne ho riešiť, medzi tým letí do oblačnosti. Ďalej vrtuľník opustia dvaja členovia, ktorí majú vlastne pri sebe padáky a ďalej s vrtuľníkom už nie je nadviazaný kontakt. Toto cvičenie Záchrana 2023 bolo zamerané na koordinované pátranie po osádke vrtuľníka, respektíve po havarovanom vrtuľníku. Som tu v úlohe riadiaceho dôstojníka, určeného z 51. krídla Prešov. Rovnako každá ďalšia zložka, policajti a hasiči tu mali určeného riadiaceho dôstojníka za ich zložku. Po prijatí informácií o leteckej katastrofe som sa spojil s riadiacimi dôstojníkmi policajtov a hasičov. Hasiči v rámci svojich síl a prostriedkov majú aktivovaný tento Mercedes a Arcos, ktorý slúži ako riadiace stredisko koordinovanej činnosti na mieste zásahu. Vytvorila sa rojnica, v jednom sektore pátrali policajti a vojaci spoločne, takže už toto je proces integrácie jednotlivých zložiek. Mali sme tu zložky kinologické, mali sme tu zložky hypologické z útvaru policajného zboru. Tieto pátrali celkom efektívne. Mali sme tu zložky od hasičov, ktorí viac menej odstraňovali tie následky, hasili, samozrejme vypátrali miesta pádu a následne nám pomáhali odvážať tie osoby, ktoré boli vypátrané. Toto cvičenie bolo vykonané po 5 rokoch. Určite je prínosom, aby sme sa každý poučili z tohoto cvičenia svojím spôsobom a určite je to cesta, ako postupovať ďalej. Spolupráca s ozbrojenými silami Slovenskej republiky, čiže s vojakmi, nám pomáha pri riešení rôznych mimoriadnych udalostí, ktoré vznikajú v rámci Slovenska. Dnes sme mali možnosť vyriešiť situáciu pád leteckého dopravného prostriedku, vlastne nasadenie oboch zložiek, či už vojakov ozbrojených síl a hasičského záchranného zboru v ťažkom dostupnom teréne. Spolupráca prebiehala hlavne v tom, že pri vyhľadávaní trosiek do leteckého dopravného prostriedku, či už pozemnou jednotkou, ktorú sme mysleli my, priamo v ťažko dostupnom teréne sa mohli priamo spojiť cez radiostanicu s vrtuľníkom ozbrojených síl, kde ich navádzal pri vyhľadávaní alebo pri dohľadávaní miesta okolo vraku. Pre nás tým, že ako hasičský záchranný zbor nedisponuje leteckou technikou, je obrovská pomoc to, že máme podporu zo vzduchu, alebo vlastne oči, ktoré sú nad nami a tie nám podávajú informáciu, či už v dostupnosti terénu, alebo či už v dohľadávaní, alebo prísune čo najbližšie k miestu udalosti, kde sa stala tá mimoriadna udalosť. Myšlienku týmto cvičeniam dal bývalý riaditeľ okresného riaditeľstva Radoslav Lacko, hasičského záchranného zboru, ktorý nešťastne zahynul pri tragickej udalosti pádu vrtuľníka na vojenskom letisku. Čiže pokračujeme v jeho myšlienkach, v jeho tradícii zlepšovať systém záchrany pri takýchto udalostiach. Toto cvičenie má v prvom rade zlepšiť vzájomnú spoluprácu a kooperáciu zasahujúcich zložiek. Od prvého momentu, kedy vieme o tom, že posádka alebo lietadlo sa ocitlo v stave núdze a v súčinnosti so zložkami Ministerstva dopravy, so zložkami Ministerstva vnútra, aj
cez družicové systémy a cez rôzne informačné systémy určiť polohu a priestor a spohotoviť dostupné sily prostriedky, ktoré v tomto systéme sú a pripraviť ich na možné nasadenie v priestore, ktoré nám vymedzí určitá zložka či už ministerstva dopravy alebo ministerstva obrany ako v spolupráci s veliteľstvom vzdušných síl a so strediskom riadenia operácií. Na adresu azimutredakcia@gmail.com nám pošli svoje nápady a užívaj leto.